Milovaná, nenávidená kerchrátska pucina, alebo pucistovka, teraz po novom puci 10.1. Asi najpoužívanejší stroj na tepovanie. Správny názov pre tento typ zariadenia je, že extraktor. Áno, aby ste to nevolali všetci, že tepovať, že to je extraktor. Takže idem to pozrieť. Milovaná, nenávidená, preto hovorím, lebo niektorí ľudia na to nedajú dopustiť, niektorí ľudia to už nechcú v živote vidieť, takže idem to zapnúť, pozrieme, vypočujeme si slovo Božie. Tým mám samozrejme na mysli, že ak to hrčí, takže prvé, čo skúsime, čerpadielko. Čerpadlo nič. Tma. Vysavač. Vysavač má dobrý zvuk, čerpadlo je zo spodku, idem to rozobrať. Tu máme čerpadielko buci nového typu. Vyrvem ho von, zistím, či tam teče šťava do toho nejaká. Vypadla podložka. Je prvá diagnóza, že či tá cievka má nejaký odpor, má 122 ohmov. Takže niekde na prívode bude problém. To vidíte, že ono je to v takých gumových oných, aby to nerezonovalo. A je to nachystané na dve čerpadlá. Celý ten stroj je nachystaný na dvojčerpadlovú verziu. Potom sa tu namiesto týchto gumových hadiček dávajú také Y, také rozdvojky. A druhé čerpadlo je pod tým schované. To je tá verzia Puci 200 alebo Puci 10/2, alebo neviem, čo to má, aké označenie nové. Proste s dvoma čerpadlami. Takže idem to rozobrať. Mal by tu byť taký plošák s usmerňovacími diodami, ktoré vlastne robia pulzujúci taký 50 Hz pulzujúce napätie. A tu je náš plošák. Vidíte, že tu je nachystaný aj druhý diod na druhé čerpadielko. Ja to skúsim len prehodiť, lebo keď odíde tá jedna diódka, tak to spraví to, že buď sa skrátne tá dióda, a ide do tej cievky proste 230 V, neusmernených, hej, tam ide jednocestné usmernenie a tým pádom potom zhorí cievka. Alebo keď sa tá diódka preruší, tak sa to môže správať tak, že potom to vlastne nevybruje, hej, to čerpadielko. No, teda mám to pripojené a nič. Ešte možno, že vypínač je zlý, takže ja to nechám zapnuté, zoberiem voltmeter. No, ale teda šťava tu není, žiadna. 0,00 nič volta, tak sa idem pozrieť na vypínač. Pozriem na ten plošačík, zo spodku to vyzerá byť ako nejaké zoxidované, alebo dokonca však ako keby bolo prepálené. No, skúsim to premerať len tak zo srandy, či náhodou nie je prepálený ten plošak tuto zo spodu. No aha, tu je problém, kúkaj na to. Odpálená tá cestička. Chvála Bohu, toto je taká vec, ktorá sa dá opraviť, takže idem to zobrať do takého môjho kvázi hemšeku, nahradím to nejakým kusom drôtu. Takže takto nejako, bola aj tuto vyžratý už tá ploška, takže aj to som nahradil kusom kábliku. Myslím si, že lepšia oprava už sa v tejto situácii ani spraviť nedá. Veľmi často sa diskutuje na rôznych internetových fórach a tak ďalej kvalita tých výrobkov Kercher. A mňa keď sa niekto pýta, že či je Kercher dobrá značka, tak ja hovorím áno, Kercher je dobrá značka. Čítaj medzi riadkami, čo chceš. No, mám to zapojené, mi to vyskúšať. Cvak. Ale to nebol cvak odtiaľto. To bol cvak odtiaľto. Zhodilo nám to istič. Takže zrejme tam bude niečo. A pachovým detektorom tu na týmto, po pričuchnutí k tomuto, zistujem, že tá vôňa nie je zrovna vôňa, ktorá by to mala byť. Povedzme, že je to vôňa paliaceho sa niečoho ako medenného kábliku alebo niečo takého. Takže zrejme tam bude nejaký skrat. Šahol som do krabičky so staršími čerpadlami pucinovými. Tu na často bývalo, to je staršia verzia tých istých čerpadiel, hej, ako až taká veľmi stará to nie je, ale je to staršia verzia. V podstate je toto isté. Ja si myslím, že teoreticky, ak Boh dá a motika vystrelí, tak by som prehodil len tú cievku, pretože tá cievka sa mechanicky neopotrebováva, to čerpadlo vnútri sa opotrebováva mechanicky, ale toto vyzerá, že je celkom relatívne nový stroj. Takže skúsim ja nájsť toto s dobrou cievkou a skúsim to prehodiť. Takže 3 zo 4 čerpadiel majú cievku 220 ohmovú. Toto malo o polovicu menší odpor, takže zrejme tam bude problém. Tak skúsim rozobrať to čerpadlo a prehodiť len tú cievočku. No a výsledok bude za chvíľku. Niečo, čo vážne nemám rád, to sú tieto spičené, ani to neviem ináč nazvať, jednorazové takéto eskapásky. Fakt ich nemám rád, lebo sa to nedá už druhýkrát použiť. Tak, tu máme rozobraté čerpadielko.
V podstate je to veľmi jednoduché vibračné piestové čerpadlo, hej, že tento valček je zasúvaný dovnútra striedavým magnetickým polom, preto je tam tá diódka, aby tam bolo jednocestné usmernenie. A veľmi častým problémom a najčastejším problémom tých čerpadiel, že ten valček zostane takto zakusnutý, hej, a že sa prestane hýbať. A to bol zrejme problém tohto čerpadla a dôvod, prečo bolo to čerpadlo tu odložené. Takže skúsime ten valček odtiaľ vydolovať. Ináč by tam mal chodiť úplne ľahko. Hľa. Hej. Mal by takto vedieť prepadnúť. A tu proste došlo k nejakému zahrdzaveniu alebo niečomu takému. Hej, takto to vyzerá, pozrite sa. Čiže takto to tam zvyklo prihrdzavať. Dobre, toto tu vyčistím, nedá sa to už znútra vytiahnuť. Myslím si, že kedy si to šlo, mám taký pocit, že vytiahnuť a že sa stalo vymeniť len cievka. Toto vyzerá, že už je zalisované. Tie konce sú rozlisované, takže vymením to celý tento blok. Akurát toto tu vnútri vyčistím poriadne. Ok, myslím, že môže byť. Že takto ľahučko by to tam malo chodiť. Vlastnou váhou by to malo padať dole, hej. To sa nám tu deje. Takže aj to vypadne. Žiadne mazanie tam nie je treba nič. Na ten piestik vlastne ten musí chodiť tak natesno, lebo to je v podstate tesnenie, hej. Ten malý rozdiel v tých priemeroch je v podstate tesnenie. Takže, ok, to chodí úplne z ľahučka. Naspäť to, samozrejme, keď to ten elektromagnet priťahne, tak naspäť to tlačí táto pružinka. Tá bola v poriadku aj v jednom, aj v druhom čerpadle. Tu zrejme nechal niekto niečo skryštalizovať, vidíte. Takže toto zákazníkovi dávať nebudem, použijem tie jeho čreva, ale len cievku zo starých šuflíkových zásob, dá sa povedať. Ale však tej cievke, ona sa mechanicky neopotrebovala, takže to nevadí. A ešte sa mi podarilo tieto svorky tak opatrne rozťahnuť, tak ich teraz asi naspäť zalisujem. Takýmto systémom. Čo zaostríš? Tak. A drží, hej. No a keďže tam tekol taký prúd, že to až vypalilo plošky, tak ja idem pre istotu ešte premerať tie diódy. Ona používa sa len jedna v praxi. Iba pri dvojčerpadlovom tom pucikovi sa používajú dve, takže ja si ich premeriam, či sú OK. No a dobre robím, čo robím, pretože obidve tie diódky majú 0,000 V v priepustnom smere, to znamená, že obidve sú prdnuté. Jedna zrejme prdla za prevádzky, druhá keď som ja prehodil ten konektor z jedného do druhého, takže nie je problém, vymeníme diódky. Človek to správne náradí a takúto odsavačku na to používam, tak to ide celkom od ruky. Ešte nie si. No. Je tam ešte nejaký lak ochranný, alebo čo tam je, trošku to robí šarapatu. Je to ešte niečím zalakované, aby to bolo danejšie voči akoby vlhkosti asi. Ako som už povedal, najčastejšie býva problém kvôli tomu, že odídu tie diódky. Z môjho pohľadu sú proste poddimenzované. Oni sú dimenzované na 1 A. Ja to dám 1MP408, to je na 3 A dióda, ktorá bude na 3-krát väčší prúd, ako boli tie pôvodné diódky. Dám tam len jednu, pretože tá druhá dióda má aj tak zmysel len vtedy, keď je to verzia s 2 čerpadlami, čo v tomto prípade nikdy sa používať nebude, takže ja tam dám tú 3 A diódu len jednu, aj tak tam bude použitý len jeden výstup. Aby som to nemal také jednoduché, tak som si musel aj zväčšiť dierky trošku, lebo táto diódka má proste hrubšie nožičky. No a keďže je väčšia, tak nebude na ležáka, ale takto na stojáka, čo vo funkcii vôbec tomu neprekáža. Takže takto vo výsledku, no a môžeme to ísť otestovať. Ja som ešte pocínoval trošku aj tie plošky, ktoré boli také už opálené, tak pre istotu som to posunul, aby som to trošku posilnil malinko. A takže skúška. Konečne nám čerpadlo mrkoce. Idem to celé poskladať, vyskúšame, jak sa to správa s vodou. Než na tých kerchoch sa človek stretáva s takými za mňa čudnými vecami, napríklad vidíš normálny metrický šrob, podľa mňa šialene predimenzovaný a ide to normálne do plastu, hej. Takže čo si budeme vraveť. No a skúška svieti, blika trúby. To až funguje. Ešte čo by som vám odporúčil u tých mašín, keď končíte prácu, nalejte si sem čistú vodu. Okrem toho, že si prestriekate túto hadičku s čistou vodou, tú tlakovú, tak si odpoj koncovku a s týmto koncom si povysávaj ten filter. Za jedno vyčistíš si filter a za druhé si ešte preplachneš aj tú hadicu. Takto.
Tož hotovo. Tak pekný deň, čaute.